Zdravím. Teraz jedno malé video pre majiteľov 350 s hliníkovými valcami. Toto si nevšimajte, to niekto prešvihol. To je odpad, ale sací otvor je originál. A čo som si všimol, že keď to dám vodorovne, najmenší prierez, rozmer je 29,4. V poriadku, 28 karbík, dobre. Ale dám to na zvislo, jednou rukou sa toho robí na prd. Dám to na zvislo. A už máme tak nejak maličko problém. Že tu je najmenší rozmer, teda najväčší rozmer, nejakých 22 mm. No, teraz som mám zvislo, už je to menej. Takže, čo tým chcem povedať? Že tieto valce od výroby majú zbytočne veľký karburátor, vzhľadom na to, aký majú prierez sacieho kanálu. Takže pokiaľ niekto chce sa s tým zabávať, nehovorím, že to musí, buď paradoxne menší karburátor, ale to asi nie, alebo potom upraviť tento rozmer na výšku, aby ten sací kanál bol aspoň prierezom, čo je 638. No. Ako v Jave raz povedali v Týnci, kto by sa s ním páral?